Mr. Driver. What's your name? Mike. Mike, nice to meet you. Do you know where we're going? The strange thing is that Pohoda actually means Poland. What? Yeah, it's so strange. I didn't know it until they told me at the restaurant. You're going to the Polish festival? No? But Pohoda means Poland. Dáve, alebo správanie davu ako také, hej. Je niekoľko takých úkazov alebo takých typov správaní, ktoré dav robí, je tzv. Mošpit. Kto vie, čo je mošpit? Naražanie medzi sebou. Mošpit je jedna vec. Druhá vec, ktorú som zatiaľ na Pohode nezažil, je tzv. Wall of Death. V zásade to funguje tak, že normálne väčšinou frontman kapely hecuje k tomu, že sa majú ako keby rozdeliť alebo oddeliť. A potom sa ešte chvíľku hecujú a na nejaký pokyn sa zrazu rozbehnú k sebe a znova proste prejavujú si lásku tým, že narážajú do seba hrudníkmi, ramenami, hlavami, všetkým. Dobre, ďalej naše veľmi obľúbené, ktoré sa opakujú na festivale. Stage diving je to, že účinkujúci sa hodí do davu. Nie je to dovolené a treba im to zakazovať, není to povolené pre nikoho. Celý rok sú tu iba 4 ľudia zamestnanci na tejto ploche. A teraz tu príde zrazu 30 000 ľudí, tak to potrebuje aj svoj nejaký štandard. Takže musíme tu natiahnuť toľko potrubí, aby to všetko stíhalo. A sú tu hlavne stroje, ktoré chlorujú nám tie studne. Dávkovače chlóry sa oni prenajímajú. A oni aj, či máme ubrať chlór, pridať chlór. Však to vám môžu tej pani z hygieny povedať. A tu by som vás aj vzadu niečo poukazoval, také parádne veci, čo ste možno ešte nevideli. Poďte sa pozrieť. To je dobrá kuriozita, ktorá sa tu v Arkady nevidí. Ani v Trenčíne. Tu naplníme obrovský zásobník vody. 100 000 litrov vody, viete si to predstaviť? Jaká je to sila vody? 100 000 litrov vody. A keď sa to vyprázdni v noci, keď nie je odber, tak to znova musíme naplniť a tak. Je to zaujímavé. Krásne toto je, paráda. Sme v Trenčine, že vraj, podľa som videl na stanici, písalo Trenčín a ideme na Pohodu. Festival, to je taký festival, jeden na Slovensku, ktorý už 21 rokov funguje, 20 rokov bol minulý rok. A ideme aj teraz pozrieť, čo tam bude. A to asi všetko, potom povieme vám ďalej. Na festivalsku zabaviť. Budeme behať hore dole v šlapkoch, pivo piť a tak.
Pohoda, guys. Grazie mille. Welcome at our artist village. Yeah, this is our best stage manager. So welcome. I'll show you your dressing rooms. Daddy and the scene, bro. Na zdrowie. Čo ja viem, sorry, keď som sa tak obzrel tu dookola, tak myslím, že my sme ťažkí frajeri ešte pri stávaní. Terka, zapoj sa aj ty trošku už. No, rob niečo proste. Dobre, už som OK. Excellent, kamo, stojíme. Tatran to konečne stojí. Tatran, pohoda. Možno sa dostaneme aj do areálu tento rok. Vážení diváci, my sme šťastní, že sme sa dožili takéhoto vysokého čísla 21, čiže oko. A samozrejme, to, čo sa tu udeje, alebo to, čo sa už teraz deje v týchto chvíľach, je niečo neskutečne krásne a zázračné. Ono to vypadá ako rozprávka, ale nie je to rozprávka. Je to holý fakt. To, čo sa tu deje, je naozaj pohoda 2017 v plnom prúde. Nech sa páči. The whisky bus is open. Did you know it smells like teen spirit? Yeah. I need someone Slovak to explain something for me. I want someone to explain what the big baby face is. Yeah. Is that your prime minister? Why I come here every year is the people love music, and they will take a risk. I think I was saying to you yesterday, they'll take a risk and go, I don't know who this band are, but let's go along. You don't get to the stage and there's nobody there. Yeah. It just doesn't happen. I've seen loads of random matches, I don't know who's playing, but there will be someone playing music that you want to hear. Yeah. It's interesting.
Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? Momentálne cez Trenčianske letisko prechádza pásmo dažďa. Dažď očakávame zhruba v najbližších hodinách, tak do 2 hodín to bude občasný dážď a potom budeme predpoveď ďalej aktualizovať. Teraz stanovujeme voľný chlór vo vode, pretože studnice sa chlorujú. 0,3. Tak netreba ani pridať, ani ubrať. Nie, nie. Dneska nie, zajtra pridajte. Áno? Dám kam aj. Čo potrebujú?
zrazená, už ti vedí hlavou, čo to znamená. Necháme ju tam, tam, ako iné auta, necháme ju tam, tam, ako iné auta. Never, znameniam, never, never, srdcia z kameňa, z kameňa. Búrka zatiaľ vyzerá, že nebude. Sranda. Ale ináč sú búrky, že normálne hen tam v Dubnici už bola búrka, ve Vrbovem bola búrka a to nás to zatiaľ vyhýba. Čo sa nám stane, niekde inde pramení, to čo sa nám stane, nie je v povedách. Ja by som do toho nevlezol, ale tak to je každého slobodná vôľa. No. Zime som s ním bol. Jelena ešte nezrazil? Ne. Pelikána. Po výsky skoro jelena zrazil lietadlo. Áno. Keď tak nízko lietal, ne? Vypol motory. Išiel akože, učil sa, že čo robiť, keď lietadlo má vypnutý motor. A tesne nad pasekou zapol motory a tam odpočíval jeleň, ktorý vyskočil a pred vrtulou, normálne s parohami, tak normálne to dalo. To si vymýšľal. No, prísam Bohu, že sa ho spýtaj. Tak môže na lietadle zraziť jelenia. Skoro zrazil lietadlom jelenia. To je žraloka. Nevadí, aj to sa stáva. Jelenia. Okay. Je tu aj klíma? Prosím? Je tu aj klíma? Je tu dobre toto. Keď budeme letieť, nebude sa, bude dobre. Okay. Pekne to tu máš. Čakaj, musím ti tu šáhnu takto. No jasné, to si myslím. Kabín. Všeličo robiť, ale videl som, že neviem, prečo som to nešlo. Prečo mi bolo tak zle. Jaj. No, asi sa nezvýhnem tak ľahko. Aspoň viem, že už nemôžem lietať. Ale musíš uznať, že to nadskakovanie je naozaj ako extrémne. Aké naskakovanie? No vieš, že jak fúka, tak to, jak to skáče to lietadlo. To by som ti ukázal, čo je extrém. To je tak nagrcanie z toho. To bolo nič. Vieš, čo dokáže byť? No si verím, ale... Môj vestibulár to nezvládol. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici, která je nástrojem podvratné a špionážní činnosti, nechvalně známé pod zkratkou CIA. Vysílání uvedené rozhlasové stanice je namířeno proti zemím socialistického společenství. Ano, jde o štvavou vysílačku Rádio Svobodná Evropa,
Svobodná Evropa, Svobodná Evropa, Svobodná Evropa, Svobodná Evropa, Svobodná Evropa. Jsou vše nebesta, jakých jsou na světě miliony, který nemá kusok svojho města, koho život jsou len samé zhony. Jsou prostě taký jako vy, zlúdený a utrápený, ale život je len jeden a problémy preto je pep. Jsou prostě taký jako vy, zlúdený a utrápený, ale život je len jeden a problémy preto jebe. Patôška si nalož pre tvárku, loža falož, a potom zahoď všetky do vody. Bez pretvárky a falše, hneď by ti bolo krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. Ak k tomu pridáš hádky, ach, to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia dve, tri zvady a hneď si bez nálady, a krvný tlak sa nechce ustáliť. Načo sú hlúpe spory, čo vedú podaktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, ak ťa jazyk svrbí, tak si ho radšej omoč vo víne. Lebe ty škriepky plané, vykašlíme sa na ne, vyhúbme razom túto záhubu. A tí, čo pikle kuli, dostanú po papuli, dáme im jednoducho zámku na hubu. Doba tvoška si nalož, pretvárku loža faloš, a pekne zahoď všetky dosludne. A rovno z prvej várky skús život bez pretvárky a uvidíš, či seba ubudne. Triasla, že si to nepamätám, čo sa dialo. Som nejaký taký šok. Počkaj, musím Stejpkovi ukázať dáv z pódia. Jaro zhudobnil niektoré tie piesne takým spôsobom, že zrazu dostanú úplne iný. Ja vám to závidím, ale zase... 10, 12, teplé, studené. Dobre. Keby som ešte nepatulovala. To bolo úžasné, čo si vytvorili. Úžasné. To vytvorili títo traja. Dojímavé, tam ľudia plakali. Ona chvíľu pritom bola. Áno, ja viem. Ale však že vraj, a to sme nespomenuli, no? Však že vraj to... sa dialog presne v čase. No. Dorotka to vlastne počúva. Ešte pred náhratím. Hejže. Bubu ešte zostať vír. Nechoď! Nechoď! Taká hledá Dorota. Víš, potom, keď sa mi práve všetko vykázalo, aby nebolo počasie. We'll be right back.
sme stále dávali. Čo sa stalo, kým som bol vo svojom svete? Prerušili sme. Fakt? A mňa nikto neprerušil. Jediný si hral, vieš, že Pepe. Vieš, že ako na rollerby. Jediný pomelec, ktorý hrá. Ešte je tam zrazu toľko ľudí. Tak kvôli tomu, že hral Batman, Rapid Batman. Vážne, my sme normálne prerušili koncerty, aby sa všetci hrnuli len na to. Vy ste super, vy ste najlepší kolegovia na svete. Som dojatý. Jediný na celom festivale. Como, si creía que te como, pum, pum, ah. Mišo, tých sekuriťákov treba konečne spraviť. Nažem tam... Do tohto mi to správ. Ja... Čo robíš do toho? To si robím pre seba. Ďalšiu? Jakú ďalšiu? Prvú? Ja ti robím čiarky. Potom, že nemáme mlieko. My máme. Treba očakávať, že občasný dáš sa môže vyskytovať. Bude pršať od 11. zas. Ale nebude búrka už. Roky som tu. Tieto babi vôbec nie sú party hard. Nie? Nevidím oznám. No však práve, vôbec nie sú party hard. How you doing? It's your second year here, yeah? Yeah. So what was the reception like you had last year then from the crowd? It was pretty good because considering that the Prodigy was playing like kind of like the stage kind of opposite from us, so we were kind of scared at first. We're like, I can't believe that the Prodigy is playing
during our set. On the main it was stage. Like, it was like a couple minutes off, but it was pretty much during our set. Yeah. So we were kind of shook, and then when we showed up, like our tent was fully packed. Yeah. And it was raining. Was it raining a little bit? I don't know. Oh, it was a little rain. I think it was a little rain. So there everybody, rain. Everybody kind of like congregated to the tent because they were trying to hide, and we're like, yes, no, we got them. No. That's not why they came to the tent. It was because of the music. You sure? It was because of the music. Yeah. I thought it was because of the rain. Killing tonight. Yes. Of course. Thank you. That's bigger stage next year. That's mandatory. Aim high. It's mandatory. You guys gonna be at the stage? Everybody gonna be there? Yep. See you later. I'm not sure anymore just how it happened before. The places that I knew were sunny and blue. I can feel it deep inside, this black nigga's pride. I have no fear when I say, and I said every day, every nigga is a star. Every nigga is a star. Bright place in the sun where there's love for everyone and everyone.
every nigga is a star. Every nigga is a star. Who will deny that you and I and every nigga is a star? Every nigga is a star. Yes, every nigga is a star. Every nigga is a star. Yes, every nigga is a star. Takto to bolo na Pohode 2017 a ja sa veľmi teším na ďalší ročník. Priatelia, vidíme sa o rok na Pohode 2018. Dovidenia.